On Hulk. Chcem povedať. Že? Natálka, Hulk je ako vyzerá Hulk? Taký veľký zelený, že? Áno, a je dobrý. No, aj keď sa hnevá stále. No, počkaj, toto babka dala do chladničky včera. Toto láči. Nie, iPad nie. Nevolej. Táčinko sa malko. Toto láči. Aha. Čo to robíš? Toto láči. Toto láči. Čo sa stalo? Tá Matuško na mňa sa sadol. Jej, s tou tučnou riťulou. Matuško, dávaj pozor na Natálku. Nej, dievčatko. Hej, Matuško, pozor na Lulčičku. Ja to nedávam. Mine, tu je niekto zranený. Už je dobre? Hlavou na kolách. No! Matúš! Ešte raz to uvidím. Nie! Ešte raz ty buchneš Natálku. Ešte raz. Dostaneš po zadku. No, buchať. Táto. Aha, a teraz ťa ja buchnem. Pozri, jak to boli. Poď. To je ťup.